si robí. Na každom centimetri záleží a to je život ohrozujúce niekedy. Presne tak. Keď je zlá klobasa, zlá výjde. Presne tak, ale to je klobasový deň. A tieto veci tak. Nemyslíte vážne. To ten furt zná, čo má povedať. Haló, priniesla som nákup. Sluchaj, Danko. Tu je tlačidlo na hlasitosť a tu až tíše, hej? Znám, znám. Ahoj, hlasovočka. Ahoj. Čo je? Čo som sa zrobil? To ako si predstavuješ? Že vy tu budete celé dni čumieť do telky a ja vás mám zatiaľ obskakovať? Joj, ale však to len kuštičkou. Ale kuštičkou ste za 3 dní neplnili so svojimi zadmi z pretelky. Joj, ale však to kvôli Neňkovi. Však víš, aký on je smutný a zrunený. Ja umriem zo smiechu. Strašne smutný. Zomiera. Ale on to tak obracia stále na srandu, znáš. Čiže jeho tak trápi, že sa pohodal s mámkou. Nikita, kde si? Poď, poď, bude tajný hosť. No, je nám zle bez tých ženských. Poď. Je to isté. Lídka, sa vrátila. Počúvaj, nenarežíš na myšie kolbásky. Aj slaninku môžeš. Ani ma nie. Láska, ja to zrobím. Nie, nezrobíš. Ja to zrobím. Ja tu konečne urobím poriadok. Kam ideš? Čo? Zas ti odišla ženská? Nerob si z toho problém. Ne? Ne, počúvaj. Nedáme si po jednom? Je to človek, ktorý podľa mňa robí niečo... A za jeden, môžeme? No, vidím. Ohohoho, pozeraj. No. Tak, dali.